Čaute, zdravím vás z tajského ostrova Koh Samui. Je to taký dovolenkový raj a v dnešnej časti by som vám chcel ukázať, tu je hlavná cesta. V dnešnej časti by som vám chcel ukázať istý druh tetovania, čo je veľmi populárny v Tajsku. Volá sa Sagyant. A možno aj poznáte niektorí, čo to je. Ukážeme si, tu oproti mne býva, jak by som ho nazval, neviem konkrétne, lebo to tetovanie môžu robiť iba mniši a šamani, hej? Pretože to nie je iba obyčajné tetovanie, ktoré vám urobia. Je to také špeciálne z histórie. Môžete si rôzne formy vybrať, rôzne písma. Ale títo mniši a títo šamani dávajú do ňoho modlitby, ktoré vás chránia v rôznych sférach. Ako si vyberete, chránia vás zdravotne, chránia vás profesíne, pred nebezpečenstvom, vašu rodinu, finančne a tak ďalej a tak ďalej. Dneska si ukážeme, ako sa to robí. A títo mniši vlastne do tých tetovaní dávajú tie modlitbami tú silu, aby vás to chránilo, hej. Funguje to, je to z Indie to tetovanie, funguje to tu v Tajsku a aj v juhovýchodnej Ázii je to také obširnejšie. Tu si môžete pozrieť, že tu sme prakticky už v takej džungli. Toto je dom toho šamana, mnícha. A je tam jeden turista z Nového Zélandu, ktorý si dneska to tetovanie dáva. Okrem toho šamana je tam aj jeho tlmočníčka. On vie trochu po anglicky, ale ona vie viac. Čiže budeme si to nejak dokumentovať. A ešte by som povedal, že z takých známych osobností, najznámejších, kto má to tetovanie, je Angelina Jolie, ktorá si to dala pred nejakými 18 rokmi na chrbát dať obrovské tetovanie. A vraj jej to pomohlo otehotneť, takže pôjdeme sa pozrieť, ako sa to robí a niečo si o tom vysvetlíme. Ešte takto by som povedal, že tie tetovania nemôže dostať hocikto. Ten šaman alebo ten mních, on si najprv sadne s tým človekom a dá mu nejaké otázky, vypýta si dátum narodenia a snaží sa vnímať reakcie a akcie, teda tú mimiku tvára, všetky tie pocity od toho človeka, že či je to dobrý človek, ako keby zisťoval, že či je to ten správny človek, ktorému to má dať, či si to zaslúži a tak ďalej. A tu už máme tú tlmočničku, oni tu majú aj opice. Pozrite, takéto mačuldy tu majú. Obrovské mačky, že majú 10 mačiek. Obrovské, toto ešte maličké. No, tam vzadu v tej klietke majú inak opice, hej. Je to tu aj trošku cítiť. Poďme sa pozrieť, treba sa vyhnúť. Tu už sme v jeho príbytku. Tohle je ten Novozelandčan. We can be finish. You play inside. Namo Buddhaya. Yeah, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Play inside a lot. Don't stop. Yeah, you play. Teacher play. Use energy, power you. Yeah, relax. ปานเทพพุทธราเกิดมาในชาตินี้โชคดีเหลือเกินที่ได้พบเจอพระธรรมคำสอนของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้พวกข้าพเจ้าเจริญในศีลเจริญในธรรมของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นเทอญสาธุและถ้าพวกข้าพเจ้าคิดทำกิจสิ่งอันใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกๆประการเทอญสาธุมุนิวรวัจนังพ่อแม่คุณครูอุปชาอาจารย์เทวดาที่ประจำตัวพวกข้าพเจ้าเทวดาที่ประจำที่อยู่อาศัยพวกข้าพเจ้าเทวดาที่ประจำที่ทำงานพวกข้าพเจ้าเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนทั้งหลายลุกขเทวาภุมมะเทวาเทพไทยเทวาอากาศเทวดาเทวดาทั้งหลายเทพารักษ์ทั้งหลายเจ้าเกาะเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าธรรมเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าท่าเจ้าน้ำเจ้าทะเลทั้งหลายมาฟังศีลฟังธรรมฟังการสวดมนต์นะท่านนะเกิดพบหน้าชาติหน้าพวกท่านจะได้เกิดในชาติพบที่ดีสาธุนะเกิดพบหน้าชาติหน้าพวกเจ้าจะได้เกิดในชาติพบที่ดีสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตidem takto bokom, aby som ich nerušil. Tento chlapáčik sa ku mňa pridá. Ešte by som dodal, že oni tu v Thajsku, ono je to spojené s buddhizmom a s budhom, hej. A ešte by som spomenul, že oni napríklad, keď idete postaviť dom, tak veľa robotníkov tu v Thajsku vám neprídu ani stavať ten dom, pokiaľ ho nevysvieti mních alebo nejaký takýto šaman, hej. Čiže okrem toho, že tú silu tých modlitieb, teda oni na to veria, hej, to sa treba držať. A vedia do tých tetovaní, toto bude 5 hodinový proces, že vraj minimálne 5 hodinový, niekedy až 10 hodinový proces. A tak to vedia dať aj do sošiek, napríklad sošku budhu, keď ju tak za no, týmito všelijakými záklinadlami dá tam tú silu, vie to dať potom do domov, hej. A vie to dať do rôznych vecí. A na toto potrebujete navštíviť presne buď mníchov, alebo takýchto šamanov, ktorí majú veľa takýchto chlpáčikov. A dobre, táto mačka, všetky tie mačky, čo tu má, sú že vraj z kláštora. A dokonca aj tie opice. Táto veľmi pozne, pozrite, koľko chopov tu je. No a tiež mi hovoril, že v Thajsku je to rozšírené, ale veľmi veľa takých, nie že fake ľudí, čo to tu robí, takýchto šamanov, ale že oni vyslovene iba pre peniaze to robí a robia to elektrickým strojčekom, čo nie je nejaká čistá forma, že tá čistá forma je starodávnou verziou a to je ručnou nejakou bambusovou paličkou a s tými železnými alebo akými hrotmi, to si ukážeme. A že oni hovoril, že on dáva, oni to odpinknú treba z do hodiny, hej, ale on tie modlitby tu dáva 5-10 hodín, že proste celý ten proces taký sústredujúci sa, no. A to si postupne budeme tak nakrúcať, len nechcem tam hovoriť teraz, keď sa to deje. A budeme si to postupne teda dokumentovať. Pačami. Thank you teaching Buddha for people understand how to live this world. Sangkhang. Sangkhang. Saranang. Saranang. Pachami. Pachami. Thank you monk or the monk teach people to know teaching. And this one more for God, for every God, every soul, in your home, your office, everywhere you go, for protect you everywhere. Thinking your father, mother, thinking your all the teacher, and thinking your all the good friend, every friend, your family. Today, you want to be Sakyan for lucky, for protect, for good luck job, and everyone lucky. Three times, na. Good time. Saranang. Pachami. Like that. Follow your head. Kamang. Saranang. Pachami. สังฆังสารนังประชามิขอบคุณมาก I just wish that I can live a good life and help family friends to stay humble and just live in harmony.Good. All of them? Yeah. Yeah, put the paper, fire, burn.
My insights, my outside come. Yeah. Today you want ceremony video start teaching Buddha Sakyan for what? Yeah. You can read inside anything lucky. Lucky work, lucky job, lucky money, lucky family, protection and happiness, good health. Nah, for feeling support. Nah, but man, you strong. You Sakyan for support, for balance. Nah, balance anything and perfect. Okay. You play inside. Namo Buddhaya. Čiže ako ste si všimli, teraz prebieha taký nejaký úvodný rituál. Ja neviem, či to môžem nazvať očisté, ja sa v tom úplne nevyznám. Nechcem ich moc prerušovať, ale proste taký nejaký proces pred tým, ako začnú tetovať a dávať mu do toho tetovania tú silu. Takže Kacchami Dhammang saranang kacchami Sanghang saranang kacchami Arang vanthami turato Arang vanthami tatuyo Arang vanthami sapaso sato พวกข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัญเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์ทั้งหมดหลายที่พวกข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธธรรมพระอรหันต์ทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายใจวาจาก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่พวกข้าพเจ้าด้วยหากพวกข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวที่ตามมาขออนุญาตมีผู้มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติ Father Mother Many God For sorry for thank you for giveSlowly to pour the water to earth. Slowly to pour and wish. Yeah, slowly. Happy. Slowly. ขอพระแม่ธรณีและพญายมราชและเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่จงเป็นทิพย์พยานในการจดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของพวกข้าพเจ้าณวันเวลานี้ด้วยเทอญขอบุญกุศลของพวกข้าพเจ้าณวันเวลานี้ขอให้เกิดขึ้นกับตัวของพวกข้าพเจ้าครอบครัวของพวกข้าพเจ้าและจิตวิญญาณที่ใกล้ชิดผูกพันกับพวกข้าพเจ้าตั้งแต่ชาติพบอดีตจนมาถึงชาติพบปัจจุบันโดยเฉพาะพ่อแม่คุณครูประชาอาจารย์ทั้งหลายสาธุสาธุ That good นะ For thank you for sorry for give and far and ma father mother many god feeling sometimes you look outside no goodOkay. Sometimes you outside happy. Okay. Yeah. First feeling balance. Yeah. Balance anything and perfect. Children, head, yeah. Food, your knee, leg, back side for you. Yeah. Na, ma, pa, tha, water, earth, fire, wind. Yeah. For balance, anything. For clear, for karma.I wonder if it might be my back. My back always sore, and I feel like maybe I have energy block there, my back, right? I'm always hurting and trying to heal. Buddhaya, happy, control air, slowly air, don't keep air inside. Pray Namo Buddhaya a lot. Na akhlakaro hoti sampo. Jumma pati santhi, jumma gert ki ben na. Namo Buddhaya, Namo Buddhaya, Namo Buddhaya, Namo Buddhaya.มะอัครกาโรโหติสัมภโวจงมาปฏิสนธิจงมาเกิดเป็นมะนโมพุทธายะนโมพุทธายะนโมพุทธายะนโมพุทธายะพระอัครกาโรโหติสัมภโวจงมาปฏิสนธิเป็นพระนะมะพระทะทะอัครกาโรโหติสัมภโวจงมาปฏิสนธิจงเป็นทะนามปัฏฐานามปัฏฐานามปัฏฐานามปัฏฐานามปัฏฐานโมพุทธายะนามปัฏฐาจัปปะกัสสะนะมะมะนะนะอานะนะอุนะนโมพุทธายะมาปัญญาปะกัสสะจะมานนามะมามะมาอุมะนโมตยะพัฒนามะกัสสะจะพระอานนะอะอามะมะอะอะอุอุอะนโมพุทธายะธนามะพระสัจจะกะอุนันะอุอุมะมะอุอุอะอะอุAko môžete vidieť, pred tým samotným tetovaniem predchádza veľa krokov, zaklinadiel, očisti, teraz tam na stehnu mu bez atramentu, tam pichol to výhlou párkrát a spomínal, nehovoril ten šaman niečo alebo mních,
niečo o tom, že mu odstraňuje teraz smolu a bad luck, čiže to je smola alebo zlé šťastie, no. Takže už sa pomaly mám pocit, že pripravuje tam atrament a ide sa tetovať. Ešte tam nejaký holiaci strojček. No a presne opäť hovoril, že za hodinu, za dve vás odbijú vo veľa takýchto miestach a to nie je správny postup, že to by mal byť niekoľkohodinový proces očisty. Neviem presne, kde si to ide tetovať, kde si to zadal, ale tak môžeme sa ísť pozerať. Namo Buddhaya Namo Buddhaya Pakata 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 Namo Buddhaya You want which bit? I like this or like this? No. Like that. You like. Really? You like. Mm-hmm. Don't to then butt out. Mm-hmm. Then control air, slowly air, don't keep air inside. Ako sa mohli vidieť, tak už sa ide tetovať, už si tam dal ten vzor. Teraz mu dával inštrukcie, že nemám mať napnutú ruku. Ináč táto manuálna ihla, tá je veľmi bolestivá, že vraj, tak neviem, jak to bude ten chalán zvládať, ale to určite to zvládne. A že vraj veľmi veľa vojakov si to dáva na ochranu. Aj tých policajtov a takých, čo pracujú v takých rizikovejších povolaniach. A ešte treba povedať, neviem, čo som to spomínal, tieto tetovania pochádzajú z Indie a dostali sa do tejto juhovýchodnej Ázie, kde sa teraz to vlastne používa, čiže Tajsko, Kambodža, Filipíny a tieto okolité krajiny. Ono to má ďalekú históriu. A tam vzadu v tých klietkách môžete vidieť opice, ale a možno sa vám to bude zdať kruté, ale že vraj tie opice konkrétne tieto nemajú inú možnosť na život, pretože sú, jak by som to povedal, odniekaľ odobraté. Oni by neprežili v divočine, že by zomrali. A keby neboli zase v klietke, tak oni sú útočné, že by napadali ľudí a neviem čo. Čiže jediná možnosť je nechať ich v klietke. A už len dodám, že počul som o viacerých prípadoch, dokonca od tých osôb, že napríklad mali rakovinu, dali si to tetovanie a proste išli na vyšetrenie, zrazu rakovina už nebola. Takže niektorým ľuďom to vraj pomáha. Ešte by som povedal niečo tým buddhistickým mníchom. Budem hovoriť to, čo som počul. Čiže ak som počul niečo zle, tak ma neukamenujte. Ale vraj žijú v celibáte tí mníši. Každý sa môže teoreticky stať mníchom, aj vy. Musíte tam ísť a žiť s nimi a dodržávate podmienky a tak ďalej. Často som ich videl chodiť bosých. Ďalšiu vec, čo som počul, že oni často chodia z tých kláštorov medzi ľudí a tí ľudia im dávajú jedlo.
ktoré tí mniši zoberú a potom si ho rozdelia medzi ostatných mníchov. A tí mnišci sú tu fakt vysokobrané osoby. Veľmi ich tí Tajci rešpektujú v celom Tajsku. A vraj aj panovník, ten, čo je aktuálne ten panovník, tak každý ten najvyšší panovník, čo teraz čo je a čo bol, tak on je ako prevtelením Budhu, hej? Čiže v ňom je ako ten Budha, preto aj ten panovník je tak vysoko uctievaný a má to zrejme aj tú spojitosť, že keď poviete niečo zle na kráľovskú rodinu, tak vlastne, alebo aj na kráľa, tak priamo útočíte ako keby na toho Budhu. Už hovorím, že nie každý môže dostať to tetovanie. Viem o ľuďoch, ktorí boli napríklad z tohto miesta, neviem, či môžem povedať, že až vyhodení, ale jednoducho odmietnutí, že museli odísť, že im to tetovanie neurobil. A môžete sem chodiť sa tetovať aj v skupinách a môžete aj po jednom, hej. Ten učiteľ, oni ich nazývajú že učiteľ, čo ho tetuje a čo sa to musel učiť, on bol v minulosti mních. Tu máte jeho fotku, to je on, mladší, môžete vidieť. A toto bol jeho master, no, jak to preložíme, majster, hej. A on je tu, taktiež, toto je 40 rokov fotka, to je on, jeho učiteľ vlastne, tohto nášho učiteľa. A toto je král, bývalý král, tuším otec toho aktuálneho kráľa, čiže tu je učiteľ toho nášho učiteľa, čo je tu. A toto je král, ktorý už nežije. No a to samotné tetovanie trvá tak 25 minút. Oni majú aj Facebook stránku, ja ju dám dole pod video do popisu a vy, ktorí už máte, ja furt zabudám to slovo, Sakyang, tetovanie, kľudne dajte vedieť, kvôli čomu ste si ho dali a či vám naozaj pomohlo. Mnohí sa ma pýtate taktiež na počasie v Tajsku, že či sa tam oplatí vtedy a vtedy ísť. A najlepšie počasie je podľa mňa medzi decembrom a takým májom. Teraz je august a musím povedať, že teraz, neviem či to je kvôli Koh Samui, že sme na ostrove, ja som bol v Pattaji a na tomto Koh Samui nie som dlho, iba pár dní. A tu už je takýto asi 4-5 deň takéto počasie, hej, ale august, september, október by mali byť také tie kvázi najhoršie mesiace, ale stále je to podľa mňa ideálne, veľa ľudí, keď tu idete dlhšie žiť, tak vám toto nevadí, práve že toto ešte je to, čo vyhľadáte. Ak idete na dovolenku, chápem, že chcete vidieť slnečnú oblohu a nie takúto. Ale stále je tu 30 stupňov, cez 30 stupňov, to je non-stop, každý celý rok sa tu drží teplota cez 30 stupňov, takže tu môžete byť full v tých šortkách, krátkom tričku, tielku. No ale o tom si urobíme a v budúcnosti video, kde si vysvetlíme, alebo mnohí neviete, ako kupovať letenky, ako si hľadať ubytovanie, kedy sem je dobre ísť, a to si urobíme v inom videu, také inštruktážne video o Tajsku a týchto veci, ako čo vyhľadávať, kedy sem prísť a tak ďalej. A my ideme pozrieť sa na naše tetovanie, v akom je stave. Veľa turistov si to posledné roky že vraj chodí robiť, predtým si to dávali viac menej tí tajskí šliakí vojaci a tak. Duším, je hotovo. Dan? Je? Prestávka. OK. Still got half to go. Half to go, okay. Yeah. Does it pain? Yeah. Definitely. A little bit, yeah. Tickles a little. Yeah, tickles, že trochu to štegli. Feeling pain, you know, pain ka ja pain da. When you want, yeah, you want sakyan. You want forward, nah? And you pain, you go back, feeling go, happy pain. Then you yeah, don't want, nah? You pain go, pain too much. Yeah, it's happy pain. You have to embrace the thing. Yeah. It's happening. Yeah. Just like all my other tattoos. There's a feeling and you just have to embrace it. No a ak sa chcete tetovať, tak tie tetovania stoja 6000 batov a viac, čo je nejakých podľa mňa 170 euro. Ale vraj dakedy stali ešte viac, že stali až 20 tisíc batov. Tak to už je veľká suma. To koľko vychádza? 540 eur? Na dnešné peniaze by to vychádzalo. No a ešte tak pikošku dodám, že tu bola jordánska princezna. Nedáť si tetovanie, ale učiť sa, že sem prišla.
nejakých 10 rokov dozadu a od neho sa učila 4 hodiny. A, lebo on je aj učiteľ ako toho buddhizmu a všetkých týchto, jak by som to nazval, vied. Hello. Už je to hotové, teraz je taká zlatá pasáž. To je veľmi zlaté. Good. Yeah, good. Now he's gonna have a mask. Yeah, clear. Yeah, okay. Clear energy. And aura, look at energy, aura. Okay. Good energy power you. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Mang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami, tutiyampi buddhang saranang gacchami, tutiyampi dhammang saranang gacchami. Metta kunnang arahang metta, kai hen kai rak, kai hen kai long, kai hen ใครรักใครหลงใครเห็นใครรักใครหลงเมตตาเอ็นดูรักใครอุปถัมภ์คำชูรักเธอตลอดไปณชาลิติ anything lucky work lucky job lucky money โสทายาโสทายาโสทายาโสทายาณเงินมีมาณชาลิติเพ่งเพ่งพาพาหาหาหรือหรือ yeah play inside นโมพุทธายะ you can read นะlay anything so thaya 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 hi parite vanti viyang mama sabbhe chana pauchana mahamani jinda ehi buddhang piyo theo manosanang mani jinda ehi tamang piyo brahma namottamo mani jinda ehi sangkhang piyo nakha supananang pintriyang namamihangพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสิเนหาพรหมสิเนหาอิสระสิเนหาราชาเทวีมนตรีระฆังจิตตังสรณังจิตตังมามาพระอินทร์ใส่นโมตยะเมตตาคุณังอรังเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครเมตตารักใครอินดูประจำขั้นชูรักเธอตลอดไปโอมเพียงนโมทายะนโมทายะนาชาลิตีนั่งเงินมีมานั่งเงินเข้านั่งเงินเก็บเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือทำบุญโอมเพียงโสทายะโสทายะโสทายะแบดลักเอากุดลักคำแบดลักเอากุดลักคำแบดลักเอากุดลักคำแบดลักเอากุดลักคำแบดลักเอากุดลักคำแบดลักเอากุดลักคำเคราะห์ร้ายออกไปเคราะห์ดีเข้ามาในสายนโมทายะพุทธกาโมลเพปุตตังธนกาโมลเพธนังอัตถิกาเยกายะยะยะเทวนังปิยตังสุตวาโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววเรโตสังอากาสิฉันตุนังโตสถิตังนามามิหังอิติปิโสปักวาธรรมาราชาโนตเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะสิริสามปโนสวิโตมุนิปุงกโวกุมารกัสสปะเทโรมเหสีชินปัญชเรติชินปัญชระนิกทานทิตาสาธุโสทายะโสทายะโสทายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังขังเปิดเปิดเดียพระพุทธังเปิดธรรมังเปิดเดียพระสังขังพุทธังคงหนังธรรมังคงเนื้อสังขังคงกระดูกผูกเดียพระพุทธังผูกธรรมังผูกเดียพระสังToday you want training no problem, swimming no problem, sun no problem. Že koniec, hovoril, že môžeš sa rovno už aj kúpať. Počkaj, tomorrow, alebo today, už neviem, tuším, today povedal, čiže dnes už sa môže kúpať, opalovať a tak ďalej s tým tetovaním. Tetovanie má hotové, obrad skončil a tetovanie by ho malo chrániť. Sa mali tu takú nehodu, že pozerajte, tu je nejaký veľký sršenie, alebo čo to je? Vidíte ho? Je, že wow, a oni mi povedali, že neviem kedy presne, pred pár týždňami alebo pred pár dňami, niekto asi spálil ich hniezdo a milióny im prišli do bytu a takto to vyzeralo. Yeah.
A tu sa usadili niekde. A že po troch dňoch ale odišli potom. Že zapalovali aj sviečky, tak aby ho odohnali. Tuto sa niekde sa proste usadili a kokos, jak som, neviem. A že ich tu bolo strašne veľa. Takže ja už čakám na odvoz a už pomaly končíme, tak toto ste videli niečo o špeciálnych tetovaniach, ktoré vás majú ochraňovať. Sakian sa to volá a tak nejak približne prebiehal ten rituál, jak sme to zaznamenali. Takže my sa, ak sa nič nezmení, nenájdeme ešte niečo zaujímavé, tak sa vidíme na budúce v ďalšej časti. Čaute.